Ahojte, volám sa Jano a rád by som vás privítal v našej tretej prevádzke Pub Karla, ktorá sa nachádza v Osivskom námestí 1. Poďte sa pozrieť. Naša prvá reštaurácia je zameraná hlavne na pizzu a cestoviny. Ale tu v pube nám išlo hlavne o rozšírenie konceptu a preto sme sa pridali lokálne špeciality, ako napríklad pivný guláš s karlovarskou knedlou, hovädzia sviečková na smotane alebo balkánsky tanier s pravou balkánskou receptúrou. Ale aby ste si nemysleli, ostávame stále verní talianskej kuchyni, preto som si pre vás pripravil risotto di manzo z pravej hovädzie sviečkovice so sušenými paradajkami, červenou cibulkou a cuketom. K zarestovanému mäsku pridáme spomenuté suroviny, všetko spolu povaríme a servírujeme. A srdcom našej pizzerie je táto Pizza Pec, v ktorej si práve teraz pripravíme jednu z našich obľúbených pizz. Ide o taliansku klasiku, pravou salamou pepperoni, mozzarellou a feferonkou. Všetkým týmto špecialitám nesmieme zabudnúť na dobre načapované pivko. Radi vás u nás uvidíme, ale keď nestíhate, všetky naše špeciality si môžete objednať cez Volt.